Naše júnové spravodajstvo v záver školského roka je krátke. Väčšinu svojej energie žiaci a študenti venovali opravovaniu známok na koncoročnom vysvedčení a relaxácii na školských výletoch. To prvé je chválihodné, to druhé posilňuje vzťahy priateľstva v triede medzi žiakmi a rovnako aj buduje lepšie vzťahy študentov s triednymi učiteľmi. Prajme vám príjemné sledovanie našej relácie. Každý rok Salesiani v našom meste pripravia jedno divadelné predstavenie s myšlienkou duchovného dedičstva svojho zakladateľa svätého Jána Boska. Keďže duchovnú formáciu v ich oratóriách absolvujú aj mnohí naši žiaci a študenti, ktorí v týchto predstaveniach účinkujú ako herci, je samozrejme, že jedno z nich odohrali aj pre našu školu. Nie sme takí profesionáli, ale chceme to zahrať tak od srdca. Väčšina hercov, herečiek je z vašej školy. No Bosko je náš otec. Preto je to tak dobré. Môj otec zomrel vo vojne. Za svoje blúznenia, vo svojej chorobe, si často volal jeho meno. No vykrikoval si ešte jedno. Aké? Volal si Julia. Veľké sucho a potom oheň. Najprv horeli stodoly, potom maštale, nakoniec požiar zachvátil aj kaštieľ. Sluhom sa podarilo z budovy zachrániť grófa i milosť. Potom sa zrútila strecha. Malá Alica zostala vo vnútri. A najťažšie bude asi tá modrá obloha, čo svietila ti z očí. V tom našom životnom kolotoči všetko plynie tak rýchlo. A to sú značkou trvalé. Naozaj sme nevedeli, že máme medzi sebou princeznu. Idem sa priehať do koča. Páci, čo tomu dievčatku nedáte pokoj? Hviezdy ti ukážu svoju pravú veľkosť. Naopak hory ti budú pripadať ako veľká hviezda. Chlapci, Turín postihlo nešťastie. Vypukla cholera. Čo? Cholera? Ticho! Neprerušuj, čo na Boska. Epicentrum nákazy je tu nedaleko. Možno nechce sa nám viacej čakať na úsvit. Možno sme sa stratili v dňoch i sami v sebe a ťažko je nám opäť nájsť radosť. Kde sme lebo? Možno sme zle rátali naše dni a nechali ich plávať. Možno len ten posledný nás odnaučí váhať a uchopíme život pevne do dlane. Vtedy, keď pometený svet sa krúti na vždy cestane. Chceme poďakovať všetkým hercom, herečkám za toto divadielko. Chceme poďakovať aj vám, že ste boli také dobré publikum. A teda dúfame, že ste si odniesli nejakú peknú myšlienku, už každý, kto možno čo cíti, si z toho odnie.
V závere školského roka sa v Košiciach koná pod patronátom pomocného biskupa arcidiecézy otca Stanislava Stolárika morálne oceňovanie žiakov a študentov katolíckych škôl. Pozrite si krátky zostrih z tejto udalosti. Každoročne v závere školského roka sa stretávame na slávnosti morálneho oceňovania najlepších žiakov a študentov v katolíckych školách Košickej arcidiecézy. Mnohí z vás ste reprezentovali katolícke školy v celých súťažiach, ba aj za hranicami Slovenska. Preto na základe odporúčania Komisie pre morálne oceňovanie rozhodol sa jeho excelencia monsignor Stanislav Stolárik. Pre chorobu sa nemohol slávnosti zúčastniť študent Tomáš Lukáč. Ocenenie zaňho prebral sprevádzajúci pedagóg. Ostatných študentov našej školy iste v ukážke ľahko spoznáte. Viktória Jurečková, Gymnázium svätého Cyrila a Metoda Humenné. Miroslava Jurčišinová, Gymnázium svätého Cyrila a Metoda Humenné. Tomáš Lukáč, Gymnázium svätého Cyrila a Metoda Humenné. Ľudmila Ilová, Základná škola svätého Cyrila a Metoda Humenné. Miriam Stavčáková, Základná škola svätého Cyrila a Metoda Humenné. Veronika Kužmová, Cirkevná základná škola svätého Michala Michalovca. Takže ďakujeme všetkým aj učiteľom, rodičom, všetkým kňazom, pozdravujeme tam všetkým. Ďakujeme im za vzornú reprezentáciu našej školy. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Požehnaj nás, Pane, i daritujem požívať z Tvojej štedrosti a daj chleba a pokoj všetkým ľuďom na celom svete, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Poslednou aktualitou je menovanie nového riaditeľa našej školy. Na základe dekrétu arcibiskupského školského úradu sa ním od 1. augusta 2013 stane magister Matúš Bartko, ktorý nahradil magistra Pavla Duboša, ktorý školu viedol 15 rokov. Prichádzajúcemu pánu riaditeľovi patrí úprimné poďakovanie za 15 rokov jeho služby pri budovaní školy a jeho nástupcovi vyprosujeme potrebné Božie milosti pre túto službu. Pridávame krátku anketu o našej CM televízii s 2 otázkami. Pozrel si niektoré z vysielaní našej televízie? Videla som všetky vysielania z našej televízie. A aký príspevok ťa zaujal a čo by si chcela zaradiť do vysielania v budúcom školskom roku? Najviac ma zaujali zostrihy zo športových aktivít a do ďalšej vysielania by som určite zaradila nejaké rozhovory so žiakmi, ktorí reprezentovali našu školu. Super. Fajn, takže videl som, áno, som videl vysielanie televízie našej, školskej. A najviac ma zaujal príspevok ako našej zastupkyni, pani zastupkyni. Ma to veľmi zaujalo a chcel by som viacej takýchto rozhovorov, lebo sú to príjemné rozhovory. Ja som tiež videl určite aspoň jeden príspevok a tak zaujal ma najviac zostrih futbalu, keďže sa sám zaujímam o futbal a profesionálne sa ho snažím hrávať a určite by sme mohli dávať viac športových podujatí na tejto škole.
V mene vedúceho videokrúžku i v mene školy sa chcem úprimne poďakovať členom nášho spoločenstva školskej CM televízie za obetavosť, ochotu a často i desiatky hodín ich tvrdej práce a námahy pri nahrávaní, strihaní a spracovaní jednotlivých spravodajských výstupov. Ďakujem. Hoci nie sme dokonali a máme veľa možností na zlepšovanie kvality, chceli sme prezentovať to, čím naša škola žije vám, žiakom a študentom, pedagógom, vašim rodičom i verejnosti, aby sme pomáhali budovať pravdivý obraz cirkevnej školy ako spoločenstva, ktoré sa snaží žiť radostný život podľa Evanjelia. Ďakujeme vám za vašu priazeň, za všetky pripomienky a kritiku, ale za slova uznania a vďaky. V spravodajských vysielaniach sme pre vás pripravili zhruba 140 minút videa. Časť už aj v HD kvalite, ktoré si môžete voľne stiahnuť a tak si uchovať spomienky na váš školský život aj pre svojich blízkych, možno raz pre svoje deti, keď pôjdu do školy. Prajeme vám pekné prázdniny a tešíme sa na vás aj v budúcom školskom roku.